Čo z lidičky, napájame sa na Box Fluid a dnes vám dačo ukážem. No, ja som na Skylande, keď budete na Skylande, no tak choďte dole. Že úplne. Potom choďte takto tu. Potom takto tu. A tu máte na elektrickú ruku. Tu si to môžete prečítať. Ja chvíľu počkám. No. A stojí to 500 000. Ja to nemám, ale mňa to nevadí, ja si to kúpim. No tak. Som rád, že ste to videli, ale čo tak môžeme robiť? Počkajte. Ja ešte vám ukážem, ako mám foliky. A je tam... Tak čo? Tak. Táta. Blade fruit, rocket fruit, quake fruit, smoke fruit. V ďalšom videu, ako sa mám zjesť, aby som mám nehať túto od fruity, na ktorej mám Master 112. Jak si mám zjesť, radšej si ju nemám, lebo jak dáte na toto video 3 odbery a 10 či 100 lajkov, no tak zjem si takú inú fruitku. A to už mi napíšte do komentárov. Takže čus.